Ahojte, všetci sa ma poslednou dobou vypytujete, alebo teda možno nie všetci, ale väčšina z vás, alebo mnohí sa vypytujete, ako to bude ďalej s licenciou Tatra a s modelmi Tatra. Nie všetci ste sa možno dozvedeli a tí, ktorí nevedeli, rád by som im oznámil, že modely Tatra, alebo teda väčšina modelov Tatra, ktoré sú predávané momentálne, sú bez licencií, alebo teda s končiacou licenciou, takže sa zastavuje ich predaj v najbližších dňoch. Toľko si vyžiadala vlastne Tatra. Na rôznych licenciách momentálne výrobcovia jednajú a dohadujú sa. Kedy a ako to bude pokračovať a či vôbec sa modely Tatra v takom rozsiahlom množstve vrátia na trh, to zatiaľ nikto nevie. V každom prípade je ale jasné, že väčšina týchto modelov sa už na trh nevráti. Preto by som možno doporučil poslednú možnosť nákupu modelov značky Tatra, alebo teda modelov značiek Tatra teraz, pretože nevieme, ktoré z nich sa vrátia, ktoré sa nevrátia a tie, čo sa nevrátia, samozrejme sa nebudú dať predávať ani nikde kúpiť. Možno len niekde, keď sa niekto bude chcieť zbaviť niečo vo svojich zbierkach, ale určite nie oficiálne na našom webe. Takže doporučujem nakúpiť teraz, lebo počítam, že v najbližších niekoľkých dňoch sa zastavuje predaj. Niektorí dodávateľia nám už napísali, že si želajú stiahnutie svojich modelov. Takže verím tomu, že máte posledných pár dní na to, aby ste nakúpili. Sledujte náš kanál, sledujte náš e-shop a dozviete sa viac. Hneď, ak budeme niečo vedieť, budeme posielať newsletter, budeme informovať na Facebooku a určite aj takto na YouTubeovom kanále. Takže majte sa krásne a sledujte nás ďalej.